Takže tu nebudú kúpele ani žiadne wellness. Ide ti o genetické zásahy. Dnes je deň zúčtovania. A v takýchto situáciách sa dejú nemožné a nepredvídateľné veci. Keď sa začne vyhadzovať, čo budeme robiť? Ak vyhodia čo len jedného jediného z nás, tak potom pôjdeme všetci. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.